Mali by ste vedieť, že som posledné preteky nedokončil. Prepálil som posledný dobogán a spadol som. A so mnou spadli aj veľmi dôležité body. Cesta do vysneného finále bude páchnuť potom. Vyrazil som na spoločný tréning s Barnym. Podriadil som ho povrchu, veď práve ten ma naposledy sklamal. Piesok a hlina. Pre mňa nešťastná kombinácia a ešte nešťastnejšia spomienka na ten prekratý pád. Viem, že túto chybu už nesmiem zopakovať. Musím sa dostať k cieľu. Musím. Mám pred sebou ďalší tréningový deň. Možno aj dnes budem fotiť krv a brať kondičku, to ja veľmi rád. Hoci aj 10 pod 0. A párny, to je chalan. Aj keď na trati, nedáme jeden druhým týkať, DP dáme dole prilby a zasmejme sa. Presne tak, ako sa najlepším kamošom patrí. Obaja radi naberáme kondičku v posilke. Je to neskutočne ústretový a super chala. Popri tom, ako makáme, v duchu podvedome čakáme, kto prvý vybije z chlás tých francúzských okýl.
dôležité nájsť si čas na dokonalenie štýlu jazdy. Veru, to je to, čo potrebujem doľadiť. Potter by v súvislosti s mojim minulotýždňovým fiaskom dodal, že to potrebujem ako sol. V kuse mi to beha hlavou. Nemaj strach, neprepališ to, dáš to. Túto fázu pripravil vám strašne rád. Balzám na telo i dušu. Konečne trošku vypnem a získam čas a priestor sám pre seba a svoje myšlienky. Tak, a je tu deň D. V hlave sa mi automaticky zapol replay a pomaly si premietam udalosti posledného týždňa. Viem, že som spravil maximum. Makal som neskutočne, aby som sa dostal k cieľu. No nič, koncentrácia je nutná, duša nespokojná, šialene blbá kombinácia. Ale verím, že svoj detský sen reálne dosnívam.
Yeah!